Hello, everybody. I'm really happy and excited to introduce Lubomir Tatarka. Lubomir Tatarka, the nestor of Slovak bagpipe tradition, born and based in Slovakia. He has dedicated his life to the preservation, performance, and renewal of the fujara, gaide, and other Slovak folk instruments. Known both as a performer and as a maker of bagpipes, Tatarka combines deep knowledge of tradition with craftsmanship, creating instruments that connect past and present. His playing has brought the sound of Slovak bagpipes to concert halls and festivals at home and abroad, making him a true ambassador of Slovak musical heritage. Rád vám przedstavím Lubomíra Tatarku. Lubomír Tatarka, nestor slovenskej gajdošskej tradície, narodený a pôsobací na Slovensku. Zasvietil svoj život uchovaniu, interpretácii a obnovovaniu tradície fujary gajd a ďalších slovenských ľudových nástrojov. Ako interpret výrobca gajd spája hlboké poznanie tradície s majstrovskou remeslnou zručnosťou a vytvára nástroje, ktoré spájajú minulosť s prítomnosťou. Jeho hra zaznela na koncertných pódiach i festivaloch, doma aj v zahraničí a stal sa tak skutočným ambasádorom slovenského hudobného dedičstva. Dobrý deň, pane Tatarko. No, dobrý deň, prajem, dobrý večer už skorej. Dobrý večer. Konečne bylo moc těžké se s váma potkat, ale konečne sme tu v tom rozhovoru. Moc mě to teší. Na začiatek chtěl bych vás zeptat, čo to podľa vás znamená byť gajdošom na Slovensku? Je to hudobník, rozprávač, nositeľ kultúry, alebo niečo viac? Všetko, čo si vymenoval, všetko by vlastne mal spĺňať taký nielen slovenský gajdoš, ale v podstate gajdoš bol zabávač pre seba. Pre seba samého. V našej oblasti to boli pastieri, ktorí na tom hrávali, tu žijúci v okolí, v tých dedinách okolí Banskej Bystrici, kde som ja k tomu celkom slušne prišiel a mal som možnosť v mojom mladom veku ešte zažiť tých spôsobilých, takých tých fantastických, vynikajúcich valachov, bačov a ľudí, ktorí tento nástroj znamenite ovládali a vedeli si ho aj vyrobiť. To bola zásada, že ten človek, ktorý aj pásol, aj dokonale ovládal drevo, ovládal tú prírodu, mal v malíčku, proste veľmi dobre vedel, čo výroba gajd, výroba píšťal, výroba hudobných nástrojov všeobecne, čo znamená a čo to obnáša, čo to vlastne prináša. Vedeli množstvo piesní, vedeli neskutočné množstvo textov, tých melódií sa nezachovalo až tak strašidelne veľa, ale čo sa týka svojho, keď sa mu ovce rozpásli, tak on si stružlikal, zabával sa a vždy, či to bola palica, alebo to bol čerpák, alebo to bolo niečo do koliby, na salaš, ale hlavne aj hudobné nástroje, píšťala, veškerých možných veľkostí a tak, gajdy a podobné nástroje, trúby, rohy. To si ten človek, keď to potreboval, tak si to dokázal vyrobiť. Potom bol druhý typ gajdošov, ktorí jednoducho, vieš dobre, boli vojny, boli nepríjemnosti vždy na svete a tým ľuďom buď prišiel o oči, alebo prišiel o nohu, aj dakedy, aj o obidve a potreboval sa uživiť. Kým žil, tak bol taký a vedel na tom nástroji hrať, mal to šťastie, že treba z tej gajdy vedel ovládať, tak on vlastne chodil na tých barvách, išiel, kde bola dáka zábava, tam sa snažil uchytiť a snažil sa proste hrať a zabaviť tých ľudí. Či to bolo v knajpe, či to bolo v krčme, či to bolo kdekoľvek, tam, kde sa ľudia chceli zabaviť,
tak veľmi dôležitá vec bola, aby ten gajdoš bol tak majstrovsky vybavený, aby tých ľudí zabával, aby sa nestalo, že treba nevie pieseň alebo čo. On varioval, on stále jednoducho sa snažil kontrol si pomáhať a tak ďalej. A v tej dobe tí ľudia už boli aj zvyknutí na to, že boli tam tie zábavy, tie piesne sa obmieniali a jeho povinnosťou to bolo vlastne poznať tie piesne a tých ľudí neškodne zabaviť. To bola tá druhá skupina. Boli to pastieri a potom boli to títo tuláci, títo kadejakí potulní gajdoši, ktorí jednoducho vzhľadom na svoj zdravotný stav a svoje také indispozície, ktoré mali, tak boli nútení treba schodiť a takto hrávať. Mhm. Dalo by sa říct človek renesansu trošku o tom Gajdošovi, že byl to tak... Netvrdil by som, že taký renesans tam by mal byť. Podľa mňa, ja teraz hovorím o tej skupine ľudí, ktorí boli telesne postihnutí počas rôznych nepokojov, vojen a počas válok. Proste vo svete, že sa im niečo potrafilo. Pokiaľ mal zdravé ruky a počul, tak sa mal možnosť proste si zarobiť tie peniaze muzikou. No, horšie by bolo, keby nemal ruku, alebo že nemá sluch, že mu dačo vybuchne pri hlave a tak, že by prišiel o sluch, tak by to bolo horšie. Ale jednoducho viem a som si istý, že tí ľudia, ktorí vlastne hrávali potulne a po kadejakých knajpách, tak jednoducho oni boli stále žiadaní. Oni boli žiadaní, ich si vyvolal, aj krčmár si ich zavolal, poslal po nich. Príďte, bude taká a taká zábava, prídu takí a takí páni a budete môcť hrať a dostanete za to chleba, dostanete za to jedenie, dostanete za to noclah a tak ďalej, proste, že noclegy a tieto veci, všetko sa dalo pre takéhoto človeka vybaviť a pokiaľ to bol človek, ktorý nemal strechu nad hlavou veľa razy, tak mu to veľmi dobre padlo. Gajdy na Slovensku sú zapísané na zozname UNESCO. Čo podľa vás rozhodlo o ich vynimočnosti na světové úrovni? Protože, jestli dobře pamatuju, byli to první gajdy na seznamu UNESCO. Neboli to gajdy. Upresním to, bola to gajdošská kultúra. Gajdošská kultúra a všetky sviatky, ktoré sa jednoducho hrávali a používali sa, ktoré sa uctievali, Vianoce, Svionta, hej, Jána, všetky valašské sviatky, hej. Keď išli ovce na saláš, už sa vždycky, keď sa všetko dobre podarilo, tak sa vždycky pohralo, zahralo a všetky sviatky, ktoré existovali, Gajdoš sprevádzal svojou hrou, lebo vtedy ani veľmi iné nástroje do tanca, do muziky a do spevu v podstate neboli. Takže gajdošská kultúra, gajdy ako taký nástroj si nikto nemôže prihlásiť do UNESCO, lebo jednoducho gajdy sú na celom svete rôznych konštrukcií. Ale stále je to jedno a to isté, stále to má ten vorek, stále to má ten po našom mech alebo temlov, stále to má tie píšťaly rôzne usporiadané, to znamená tie gajdy, všade na svete sú gajdy. A ďalšia vec, z môjho pohľadu, ja napríklad sa zamýšľam nad tým, a som sa aj zamyslel nad tým vážne neraz, že tie slovenské gajdy ako také na tom území Slovenska sa nesmierne podobajú, oravské gajdy sa podobajú na živiecké, podobajú sa hlboko do Poľska, do územia Poľska zachádzajú. To znamená, aj tá kultúra potenciálne spadá do toho zápisu. To isté
Maďarska, Vengerska, tá kultúra, to tam není rozdiel. Tam sa tí ľudia pomiešali a ekonomické hranice, ktoré sú dneska, nemôžu zabrániť tomu, aby vlastne, ak to poctivo myslíme s tými guidami, tak jednoducho treba stále si premýšľať nad tým, že tá hranica nemôže oklieštiť toho gajdoša. Hej, v tej dobe, ani v tejto dobe. Lebo keď sa pozerám, veľmi krásne to robia maďarskí mladí ľudia teraz. Oni jednoducho zviditeľňujú ten nástroj, nádherne to robia preto, že to majú naštudované, ovládajú celkom slušne tie nástroje, dá sa povedať až ďaleko za hranice. Bulharské nástroje, ovládajú rumunské nástroje, maďarské, slovenské, poľské a niektorí aj rakúske a dajme tomu aj volinky ukrajinské a tak ďalej. Jednoducho oni to poznajú a oni vedia, že tento nástroj je v podstate aj vďaka Slovákom, že my sme to zapísali, tú kultúru, ktorú majú aj Poliaci, ktorí majú rozsah do oviec, ktorí majú miešačku oviec, ktorí majú, to je proste všade, kde sa ovce pásli, tak tie zvyky boli veľmi podobné. Záležalo od toho gazdu, od toho človeka, ktorý to vlastnil, ktorý bol vlastniteľ, majiteľ toho, tak záležalo od neho, ako sa k tomu postavil. Ale tí ľudia, ktorí pre neho pracovali, oni aj v rámci tej cirkvi, aj v rámci toho života v tej obci, v tej vsi, kde žili, tak oni dodržiavali tie sviatky. To znamená, aj tá muzika, aj tá kultúra sa zachovávala. A preto sa mne páči, že a chcel by som to veľmi tak, aby tam neexistovali žiadne hranice. Jednoducho. Keď tam je raz ten región, ktorý zabere treba hond na Slovensku, ale aj hond v Maďarsku. Lebo hranica byla ten hond v Maďarsku, ale kultúra a zvyky sú tam úplne identické ako na našom honte, Novohrade, Gemery. Identické až na jazyk. A k tomu navazuje moja dalšia otázka. Ako vnímate gajdy jako symbol, jeśli prawie reprezentujú region, jazyk alebo spôsob života? Je to nejak, mají ty gajdy nejakú reprezentační funkcii v srovnaní s inými nástrojmi, dajme na to? No, nemyslím si, že reprezentačnú, ale majú veľmi dôležitú funkciu preto, lebo regionálne sú rozdielne. U nás hlavne preto, že každý ten človek, ktorý na tom nástroji chcel hrať a nemal peniaze na nejaký nákup alebo si to objednať, tak si to sám urobil. To znamená, že každý mal svoj vlastný podpis na tom nástroji. Nemyslím ako fyzicky, ale jednoducho on sám tými rukami, to, čo dokázal vyrobiť, tak ten nástroj vyzeral. To znamená, každý jeden ten človek mal ten nástroj trošku iný. Mal inú hlavičku, mal ináč zdobený, treba zúk, tak do olovom, tak do plieškom ocazným, tak do gravírované na tokárke a tak ďalej. Proste každý, kto čo, akú techniku toho nástroja, výroby toho nástroja dokázal a zvládol, alebo mu to spravil nejaký kolár, čo robil kolesa a tak. Jednoducho sa postaral o to, aby ten nástroj vždy bol aj pekný, estetický, aby bol vkusný. A to je ďalšia vec, to výtvarno, ktoré je veľmi dôležité na tých nástrojoch, že vlastne my aj vieme rozlíšiť, ktoré gajdy podľa tých konštrukčných prvkov a podľa tých znakov, ktoré kde patria. To je vynikajúce, lebo keď si vezmeš klavír,
tak alebo klarinet, alebo dáky nástroj, tu stojí, to proste nevieš, kto vyrobil, ktorý, dajme tomu, dáka, ako by som to povedal, manufaktúra, hej? Väčšinou Škóti a tie veľké štáty západné, Francúzi, oni to robili už vo fabrikách, ktoré sa zameriavali na výrobu hudobných nástrojov. To znamená, kto chcel, tak si objednal nástroje. U nás nie, u nás fabrika nikdy neexistovala a každý si ten nástroj amatérsky vyrobil alebo si ho dal vyrobiť. Dostali jsme se k tému výroba guide. Chtěl jsem se zeptat, ako jste se dostali vy k výrobě guide? Bylo to nevychutnosť, zvědavosť, alebo prirodzené pokračovanie vašej hudobnej cesty? No, ja som bol vedený k tomu od malička, od môjho starého otca. To vidíš, keby si sem prišiel, tak tu je všetko, kde sa pozrieš, je veľké percento mojej práce a ja som od malička vždy nožíkom stružlíkal, vyrábal a tak ďalej. A potom je to, čo som povedal na začiatku, že tu po tých dedinách som sa ja dopátral k tomu, že tu bolo veľa gajdošov. A ak takto povedal na týchto okolitých dedinách, že tam gajdoš nikdy nebol, tak to len vzhľadom na jeho vek, lebo 60-ročný si nemôže pamätať, kedy pred 130 rokmi zomrel dáky gajdoš v tej obci alebo odišiel do vojny a už sa nevrátil. To je ďalšia vec, hej. Ale čo sa týka výroby, mojej výroby, kde ja vlastne aj tu vidíš, tam sú gajdy jedné, druhé a mám ich hodné množstvo vzhľadom na to, že aj tá konštrukcia je rôzna. Tak som si vyrábal tie gajdy tak, že som si vyberal z múzeí alebo som odkúpil gajdy a urobil som reprodukciu toho nástroja. A tak sa vlastne zabávam celý svoj doterajší život. Pri výrobe všetkého možného. Ktoré časti nástroja sú najnáročnejšie pro vás na výrobu z hľadiska zvuku, remesla alebo materiálu? Ktorá časť je najnáročnejšia? Vždycky na týchto nástrojoch je najdôležitejšie piskor. A tie piskory rokúce som sa z piskor ako konštrukciu dobre poznám, ale poviem pravdu, že ich nerád robím. Až veľmi nerád ich robím len preto, že ma to doslova, to je pre mňa, ako môj otec nemá rád robiť kantáre na koňoch, tak ja nemám rád robiť na gajdách piskory a radšej si ich dám spraviť Ďurovi Dufkovi, ktorý je znamenitý výrobca. A je to aj veľmi taký ústretový človek, ktorý má so mnou v tomto smere trpezlivosť a ja zase môžem povedať, že každý nástroj, ktorý je osadený jeho piskormi, hrá, tak by som povedal, spoľahlivo. Mám aj ja niektoré nástroje, ktoré som si urobil úplne sám, aj s piskormi, ale neraz mi ten piskor buď zaklíka, alebo proste neurobí mi dobrú službu, tak to poviem, hej. Tak sa toho trošku aj obávam, bojím, lebo dneska sa nehrá ako takedy na lúkach pri pasení oviec, ale väčšinou každý, a ja som si tie nástroje robil na prezentáciu na rôznych podujatiach, festivaloch a rôznych takých proste imprezách, kde to bolo nutné, aby to hralo spoľahlivo a riadne. Takže asi tak. Vy ste u sebe v dílne a ja sú dneska v aute výjimočne. Je to dosť symbolické, protože mi to připomíná váš Mercedes, kterým cestujete na různé festivále a myslím, že hodně lidem to vás taky připomíná, ten Mercedes. Radi cestujete na festivále právě takhle, tímto způsobem? No, tak ti poviem, že ten Mercedes vďaka mojim poľským asi najlepším priateľom, ktorých mám, som sa k nemu dostal za veľmi slušné peniaze
a sprevádza ma už hodne dlho, ale prvý taký môj pomysl bol ten, aby som mohol mladých ľudí odviesť v jednom aute, aby sme sa dostali na festivaly a na rôzne podujatia gajdorské, aj nie gajdorské priamo, ale proste na festivaly a bol som rád, keď som mal plný ten Mercedes ľudí, ktorí sa o gajdy zaujímajú a dneska môžem povedať, že urobil veľkú službu ten Mercedes. Najazdil vyše 300 000 kilometrov a ja som v tom aute vyvozil, to si môžeš kľudne premietnúť, že koľko to stálo peňazí, aj údržba takého auta, aj všetko, aby proste to spoľahlivo jazdilo po celej Európe a mám pocit, že veľké množstvo mladých ľudí sa so mnou s Mercedesom previezlo kdekade. Aj sme sa tam dokázali vyspať a keď som chodieval sám, tak ja som to mal aj ako hotel. Ešte poviem jednu vec, že som mal predtým toho Citroena bieleho, ktoré by si tiež mohol trošku pamätať. A tam sme sa vozili práve s Jurom Dúvkom a on vždy chválil, že to je auto, v ktorom si oddychne. A ja si zase oddychnem v tom Mercedese. Ten Mercedes jednoducho pozná celá Európa, tak ako sa aj ja môžem popíšiť tým a pozdravujem z tohoto miesta všetkých ľudí, s ktorými som mal možnosť vystupovať a s ktorými som jednoducho chodil po svete. A mali sme a máme a budeme mať rady, nástroje, pastierské, ľudové, jednoducho do smrti radi. A to ja ozaj skutočne som vždy obdivoval. Či tých ľudí, ktorí to vyrobili, alebo tých ľudí, ktorí na tom hrali, alebo aj to proste. A ja som obdivoval ten fortiel tých ľudí, ktorí dokázali a ovládali všetky tie rôzne, nebudem to menovať, tie flauty a všetky tie nástroje. A jednoducho to ma fascinovalo, že obyčajný prostý človek bez akéhokoľvek vzdelania dokázal zabaviť akékoľvek množstvo ľudí a dokázal potešiť srdce, dušu a tak ďalej. Ten Gajdoš to vždy bol nútený dokázať a on to chcel. On veľmi rád tú službu urobil a vezmi si také vešele, vezmi si také svadby po slovensky, že tí ľudia hrali 3, 4, 5, 6 aj celý týždeň. Len aby bolo proste veselo, aby bola tá svadba nezabudnutelná, aby aj tí mladí ľudia, aj všetko naokolo vedelo, že to bolo niečo slávnostné, niečo krásne. Je nejaká dedina na Slovensku, kde ste ešte nebyl s gajdami, s fujarou, s koncerty? Sú Hádam takové? ani nie. Ani ne. Hádam ani nie to také, lebo ja prechádzam v podstate, to nie len okolo Gajd, ja som robil turistiku a tak ďalej, takže nie je to ani hora, ani kopec taký, kde by som nebol. Ja som proste deň po dni, keď som skončil školu alebo prácu, a hneď som vyrazil do ktorej dediny a hľadal som tam tých starcov, hlavne starých ľudí, ktorí ma mohli preniesť do tej doby, keď oni boli mladí. A ja to mám všetko tu. Niektoré veci mám napísané, to je povinnosť, to je moja taká slabosť, že nedokážem niečo vydať. Ale tak poviem, že sa necítim tak, aby som ja vydával knihy a tak ďalej, ale kdokoľvek by sem prišiel, tak mu zaručene poviem pravdivú verziu veškerých možných situácií, ktoré boli či v mojom okruhu, v mojom regióne, alebo aj v tých ďalších, lebo ja som navštevoval aj ďalšie regióny a nikto mi nemôže povedať, že na Slovensku je biele miesto, kde gajdy nikdy neboli. Tie gajdy tu všade boli, len nemali sme šťastie ako Slováci. Sme nemali šťastie na to, aby tam prišli maďarskí, rakúsky, alebo poľskí, alebo českí etnomuzikológovia, alebo ľudia, ktorí boli na vysokých školách, ktorí sem vlastne tie oblasti, ktoré prišiel zmapovať Béla Bartók a všetci ostatní jemu podobní etnomuzikológovia, tie sú jasné. Tam, kde nestíhli prísť vo svojom živote, tak sú biele miesta. Ale neznamená, že tam Gajdoš nebol. Zaručene tam Gajdoš bol.
všade sa chceli ľudia zabávať a nie len na tých miestach, kde je to dneska všeobecne známe. Máte nejaký obľúbený text alebo pieseň, ktorá podľa vás najlepšie vystihuje slovenského človeka, jeho dušu alebo humor? Možno je to nejaká gajdorská pieseň? Oni tie gajdovské piesne, vzhľadom na to, že to bol taký nosný, vo svojej dobe, v tej starej dobe to bol nosný nástroj všetkých zábav, tak ja si nevyberám, nemám vyhranený nejaký názor na piesne, ale tie, ktoré tú pracovitosť a ten a taký fortiel toho slovenského človeka, bez výnimky môžem povedať, že tých piesní je veľmi veľa. Ani jednu by som nedokázal povýšiť na voľaký piadestál, lebo každá pieseň, každým svojím slovom, každou svojou hláskou znamenala pre mňa nesmierne takú silu, také bohatstvo, ktoré tu vlastne tí ľudia dokázali aj zoskladať tie slova do voľakej básni a do voľakej piesni, aby to malo zmysel, aby to malo hlavu, petu a tak ďalej. Takže nerobím rozdiely medzi tým obrovským morom piesní, ktoré tu tí ľudia zachovali a niektoré aj nezachovali, lebo žiaľ Bohu, všetko sa v jednom živote ľudskom nedá a ani jednému sa to ešte nepodarilo, že by dal dokopy, treba až pred 100 rokmi, ale boli pokusy a boli znamenité pokusy také, že spevníky máme, je to sa z čoho učiť a piesní je tisíce. Každá má svojím spôsobom nejaké čaro a nejakú zaujímavosť v sebe. Každá jedna. Vy ste učiteľ a vždycky, kdy cestujete po festivaloch, jezdí s vami vaši žaci. Čo by podľa vás mala mladá generácia pochopiť o gajdách, aby ich nezobrala len ako folklórnu kuriozitu? Co je tá dôležitá vec, ktorý ich chcete naučiť? No, keď sa pozrieš okolo mňa, tak keď sem prídu žiaci do tejto miestnosti, tak po stenách sú fotografie, ktoré sú nafotení tam všetci tí, no všetci nie, veľké množstvo je tu ľudí po stenách, ktorí mňa niečo naučili. A ja na prvom mieste, skôr ako začnem učiť niekoho hrať na voľakej píšťalke a tak ďalej, tak ho naučím najprv históriu toho nástroja a históriu jeho výskytu, pôvodu, kto na tom hral, všetko, čo k tomu patrí. Ten človek, dneska vyrastajú novodobí píšťalkári, fujaristi a záujemcovia, nikto im nemôže zobrať, že ten nástroj majú radi, ale nevedia o ňom nič. Nikdy sa nestalo z tej mladšej generácii, a niektorí ľudia sú v mojom veku, ale veľmi neskoro začali, aby takto prišiel sem a spýtal sa na tú históriu, ktorú som si ja overoval celé víkendy, celé poobedia, celé večery som cestoval za ľuďmi, ktorí v tej dobe, ako som už bol povedal, sa so mnou vrátili do čias, kedy ja som nebol ešte na svete a on spomínal a doslova a do písmena mi povedal aj tie regule, ktoré patria k tomu nástroju. Do obeda sa nehralo, všetci pracovali. Pred krčmou sa nikdy v živote nehralo, vtedy v čase, keď ľudia boli na poli, lebo to je výsmech. Ja si tu budem hrať, vyhrávať a niekto bude tamto na tom slnku kopať repu alebo čo ja viem, čo robiť akú poľnohospodárskú činnosť. Všetko malo svoje zásady. Na obed sa klaklo, prežehnalo sa, pomodlil sa Oče náš zdravás a jednoducho tí ľudia boli aj bohabojní a mne sa to veľmi páči, že tí ľudia, že ešte to prežilo do dneskajších dôb, preto rád chodím do Poľska, lebo tam si vážia aj zomretých ľudí
tam si vážia tých ľudí, ktorí niečo v tom svojom živote, ktorý prežili, že niečo vybudovali, že po nich niečo ostalo. Ja som navštevoval práve takých ľudí, čo po nich niečo ostalo. Čo som mohol povedať, aha, toto vyrobil ten človek, toto more črpákov vyrobil taký a taký človek. Kusných, krásnych, veľkosťou aj esteticky všetko nahrávam. Mám tu také niečo, mám tu proste takú zbierku aj črpákov, aj všetkého možného, kde môžem aj ukázať trošku, hej, že jednoducho toto je tá veľká, veľká, krásna vec tých ľudí, ktorí nikdy nemali šancu ísť do školy. Ale ten vkus tam proste je a všetko komplet, čo vidíš, to som si napozeral v tých salašoch a tak ďalej. A tu je vyše 300 tých črpákov. Takže jednoducho, všetko, čo tu vidíš v tejto miestnosti, a kto senka prídu, si sa spýtoval na tých mojich žiakov, tak oni tu vlastne sa môžu zoznámiť aj na videozáznamoch, čo som si porobil videá. A tu sú tí ľudia, ktorí ma naučili hrať na veškerých tých možných hudobných nástrojov, ktoré ja beriem s tou najväčšou úctou do ruky. Krása. Takže ja proste tu mám zozbierané všetko, čo tí ľudia mladí by mali vedieť. A moji žiaci to vedia. Na závěr chtěl bych se vás zeptat, aký by bol váš sen, kde by mali slovenské gajdy zaznieť, aby to malo silné kultúrne alebo osobné posolstvo. Byli ste všude po Európe, od Galícii do Podlasí před pár měsící. A máte možná ještě nějaký sen, kde by to prostě bylo důležité, aby ty gajdy slovenské zaznieli? Tak ti poviem, že ja som skromný človek a tú skromnosť som sa naučil od mojich učiteľov, aj od takých, ktorých som nikdy nepoznal, iba z nahrávok alebo z rozprávania. A tí ľudia sa venovali tomu pastierstvu, chovu oviec a celý život sa nepohol z toho svojho jedného miesta. Ja som už generácia iná. Ja som doslova do písmena prešiel skoro všetky sa nedajú prejsť, ale skoro všetky najdôležitejšie festivály sveta. Piping Life, to je taký hrot všetkého možného. Do Strakoníc, viete dobre, že som celé Slovensko som zbaláchal, aby do tých Strakoníc išli. Dneska môžem povedať, že sa slovenský gajdoš opäť do Strakoníc vrátil, hoci roky som tam chodil len sám, alebo sporadicky s mojím učiteľom Šteskom, na ktorého si stále spomínam a s jemu podobnými ľuďmi, ktorí mali tie nástroje úprimne radi. Takže ja som povedal tým mladým ľuďom, choďte do Strakoníc, tam prídu všetci gajdoši za vami. Tam prídu, tam sa stretnete všetci. A nemyslíš cestovať takto a míňať zbytočne energiu a peniaze, aby si ich všetkých, ktorých chceš spoznať, obehol. Tu ti prídu pekne, krásne všetci na jedno miesto a môžeš sa s nimi jednoducho porozprávať, môžeš ich počúvať, môžeš si spraviť obraz, ako sa hrá tam a kde všade. Ja ešte na záver by som chcel poďakovať, že som bol nesmierne rád, že som mohol byť na tom Podlasku vašom a jednoducho bol to pre mňa také stretnutie gajdošov, aké si ja predstavujem vždy. Nemám rád festivály veľké, lebo sa tam niekedy je už také množstvo ľudí, že sa ani so všetkými nestretneš. A tu sme vytvorili takú gajdošskú rodinku. A mohli sme sa jeden druhého počúvať, koľko sme chceli. To znamená, v tom menšom sa mne to vždycky viacej páči. Nie festival. Stretnutie dudákov, gajdošov, bagpiper a tak ďalej, ako sa to kdekade volá.
Ja jednoducho hovorím, že tá akcia, ktorú si pripravil ty, je vlastne aj odraz toho, že veľmi dobre vnímaš to, čo ten nástroj vyžaduje. Kus intimity a kus takej úcty tomu nástroju, čo sa týka gaj. Ale platí to pre nástroje všetky, ktoré sa snažíme prezentovať. Moc mě to teší, že se vám to líbilo a doufejme, že potkáme se tam i zase na příští rok, protože vás všichni tam organizátoři taky pamatují a dobře vzpomínají tu vaši účast. Bylo to krásný, bylo to pěkný. Keď sa poviem pravdu, že keď sa dade vyberem, tak tam idem s tým, že tak chcem odovzdať tú, tú, tú dobrú stránku a kvalitnú hru. To je pre mňa vlastne úplne ako číslo 1. To sa nedá ináč urobiť, len poriadnu prácu odovzdať tým ľuďom. Keď tam človek 1000 kilometrov, to je jedno, ide, keď aj 2. Ale keď človek v rade ide, tak moja zásada bola tá, že tam idem vtedy, keď som v kondícii a keď dokážem zahrať tak, ako si ja predstavujem, že je to dobré. A tí ľudia väčšinou sa mi odmenia aj takým, že počúvajú a toto mi stačí. Ani potles není viac, ako keď niekto vníma a počúvam tú hudbu, ktorú či už ja, alebo hociaký človek hrá poctivo a od srdca. To sú moje slova také, ktoré by som odkázal aj druhým, že netreba hrať pre peniaze. To zbadám hneď. Ale keď ak dohrá ozaj pre tých ľudí, ktorí prídu si vypočuť toho gajdoša, toho muzikanta, tak žiadne peniaze nenahradia to, ako keď ťa človek s takou pokorou a úctou počúva. Pěkně vám ďakujem a Vďačne. doufejme, že se potkáme brzo. Pozývam ťa na Oravu. Dovidenia.